Točíš, iba fotíš. Točí. A do piče. Takže máme tady Andreje Mozolanyho, slovenský čávo, nebo jak se to říká? Kápo, pardon. A kam to letos chystáš? Jsi na Olympii? A začal som teraz prakticky v januári taký intenzívnejší tréning. Kde to budem smerovať ešte nepoviem, lebo všetko to bude závisieť od iných vecí a ako sa budem cítiť, ale ešte tento rok to vyzerá tak, že by som mohol súťažiť. A vlastně bylo by to teda tvoje poslední sezóna, což si říkal asi i minulý rok. Jo, ale vieš čo, ja to mám také otvorené stále, že robím v podstate veci, ktoré ma bavia a pokiaľ to ide, tak to robiť budem. Možno teraz poviem, že posledná sezóna a na rok poviem niečo úplne iné. Ide o to, že ako sa budem cítiť. Keď sa budem cítiť dobre, nemám problém pokračovať. Keď budem cítiť, že to nejde, že sa trápim, nebudem sa trápiť. Budem robiť niečo úplne iné. Ještě teď k tvýmu tréninku viděl jsem, že jsi vydal videolog první letos. A máš v plánu v tom pokračovat? Mně se to třeba ohromně líbilo. A vlastně přibližovat fanouškům tvoji přípravu vlastně i ze svého osobního života z tréninku. Urobil som v podstate veľké zmeny v tréningu. Prvýkrát v živote mám nejakého takého poradcu. Nepoviem, že kto to je teraz, ale nikdy som s nikým viac menej nekonzultoval prípravu a teraz si dávam do toho nejakým spôsobom trošku kafrať a je to všetko úplne ináč, ako som to robil predtým. Takže uvidíme. Možno, že to bude dobré, možno, že to bude zlé. Tak jo, my ti přejeme hodně štěstí a ať se ti daří a na té Olympii nějaký pořádný výsledek. Jo? Rozjebeme to tam. Tak jo, děkujem. Držte sa. Tleskneš ještě? Paráda. Takže vítáme tady Tomáše Tavačiára, novýho slovenského profesionála. Ano. Je to tak? A chtěli bychom se ti zeptat na pár otázek. Vlastně, jak jde příprava teď, v jaký si fázi? Tak začal som od nového roku objemovú prípravu, ktorú mám nachystaných na nejakých 8 týždňov a chcel by som štartovať niekedy v polovici roka, jún, júl. Tak ešte si treba vybrať nejakú súťaž a urobiť riadnu formu a odskúšam to, ako budem vyzerať medzi profikmi. A nějaký cíl, který si dáváš teď nejbližší? Myslíš konkrétnu súťaž? Konkrétní súťaž? Prvá súťaž je tam v tom lete niekde ten New York Pro, ale tam sa nechystám. Tak možno, neviem, Toronto, Columbus, fakt neviem. A dlouhodobější cíl Olympie? Musím najskôr nejako začať. Chcem sa postaviť medzi profikov, chcem si to odskúšať, chcem vidieť, jak tam budem medzi nimi vyzerať a postupne chcem bojovať a robiť úspechy aj v profitábore. Dúfam, že sa mi bude dariť minimálne tak ako v amatéroch, ale je to beh na dlhú trať, takže musím nejako začať najskôr. A ještě poslední otázka, jak se ti tady líbí v Česku u nás a tady na Expu? Na Expe som prvýkrát, čakal som, že to bude väčšie, ale zase je tu kopec divákov, je tu kopec fanúšikov, takže rozdávame podpisovky, fotíme sa s fanúšikmi, takže mne sa to tu páči. Což je příjemné. Tak děkujem za rozhovor a přejeme hodně štěstí. Ja ďakujem tiež, majte sa pekne. Ahojte. Československý krásný kulturista, jak by řekl Andrej. A chceme ho vyspovídat na pár otázek, jenom jestli nám řekneš, v jaký fázi přípravy si a na co se chystáš? Momentálne som v príprave na Diamond Cup na Malte, ktorý sa bude konať 12. a 14. apríla. To je tuším nejakých 8 týždňov, ak nerátam tento týždeň. No a potom všetky by som chcel obísť tieto súťaže Diamond Cupy a amatérske olympie s cieľom potom sa pokúsiť na tie dve víťazstvá požiadať o prokartu. A ty trénuješ s Andrejem? Andrej nevládze, on nechce so mnou cvičiť. Nechce si moc silnej na nej? On je slabý. A s Tomášem trénuješ? To je to isté. A na závěr teda, jestli bys chtěl něco sdělit fanouškům? No, určite... Nebo nějakou radu, jestli jim radu pomůžeš. Radu...
určite každý nech si ide každý za svojím cieľom a nech nevníma nejaké negatívne dopady zo svojho okolia, ale pritom nech nezabúda zasa na takú zdravú sebareflexiu. Tak my ďakujem za rozhovor a přejeme hodně štěstí. A ja ďakujem. Čaute.